Eška Kriváň Liptovská Ondrašová v spolupráci s mestom Liptovský Mikuláš a Olympijským klubom Liptová pokračujú v tradícii cezpoľného behu Ondrašovskej horičky. Prvá myšlienka vlastne sa zrodila v Liptovskej Ondrašovej už v roku 1977, keď sa behával Liptovský maratón. Inžinier Milan Trnovský ako vtedajší predsedateľ výchovnej jednoty zabezpečoval stanicu občerstvovaciu pri pošte v Ondrašovej a dá sa povedať, že spestroval to husličkami, vyhrával tým pretekárom, ktorí bežali popred tú poštu. Myšlienka bola taká, že keď je polmaratón v Mikuláši, veď môže byť aj v Ondrašovej. Tak v 1981 roku vlastne vznikla táto myšlienka. 2. júnová sobota patrila pretekom, ktoré sú súčasťou Liptovskej bežeckej ligy. 39. ročník, čaká nás jubilejný 40. na budúci rok. Mali sme krásne počasie, možno pre bežcov trošku teplo, ale pre všetkých zúčastnených počasie bolo nádherné. Toto sa nám vydarilo. Tradične máme všetky vekové kategórie, to znamená od najmladších detí úplne do 5 rokov až po tých najstarších seniorov. Dĺžka trasy hlavných kategórií je nemenná, a to 14 km pre mužov a juniorov a 7,6 km pre ženy, dorastencov a veteránov. V roku 1983 naši starí Ondrašovenci založili Beh Ondrašovskú horičku s tým, že prvýkrát myslím, že startovali takých 6 alebo 8 a tým chceli ukázať, že Liptovská Ondrašová je aktívna v športových veciach. Týmto ľuďom patrí veľké ďakujem a odvtedy vlastne ten cezpoľný Beh Ondrašovská horička sa stala už tradičnou v rámci mesta Liptovský Mikuláš a ja som nesmierne rád, že môžem byť pri organizácii, pretože že dáva to zmysel, keď behajú najmladšie deti až po tých seniorov. Viac ako 150 pretekárov si pochvaľovalo krásne počasie a ideálne bežecké trate, na ktoré sa postavil aj najmladší trojročný pretekár. Bežecké tenisky si obul najstarší pretekár, 78-ročný pán Seman. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková.